Takže čau, ja som Seáš a sme na lyžiarskom výcviku v Tatranskej Lomnici. Som tu s kalkulátorom, ukážem vám ho. Kalkulátor, starý magín, kde si? No tam leží, dal som negatív, nevadí to dúfam. No počuli ste ho teda. No takže dúfam, že som čierny, že to je dobré, ale je to dobré. No. Takže sme tu a teraz by sme práve mali mať večierku. Takže vonku je pekný veľmi výhľad, ale nebudete môcť vidieť. No, nevidíte ani. No, takže teraz sa tu kalkulátor odrbáva. Skurvený kokot. No, takže teraz som po masturbácii, takže to je v pohode. Pozeráme telku, aj keď máme byť už v postierkach. Aj keď ležím a počúvam hudbu, keď tak raz často je. No iba som vám chcel oznámiť, že som teda na lyžiarskom výcviku v Tatranskej Lomnici, takže nebude asi moc videí teda. A toto vyjde až o týždeň, lebo nemáme tu Wi-Fi, nejde, no. Sme v hoteli Sasanka, ktorý má úbohé 2 hviezdičky, je to na skurvenú piču a máme tu dosť zlých podmienok. Takže ja sa s vami dneska lúčim, dúfam, že to bolo dosť stručné. Tak čau, pri ďalšom videu sa na vás teším.